ponúkať nefalšované a skutočné emócie. Slzy, smiech, nenávisť, lásku. Tu budem 3 mesiace hostiť 16 súťažiacich a 2 moderátorov. Vilo, vyjdi von. Nemyslí si, že sa predo mnou ukrieš. Počkaj, veľký brat, ja sa pred nikým neukrývam, ale ja som počul, že do tejto miestnosti pozerať nebudeš. Áno, dobre si počul. No tak potom čo? Predstav môj dom. To by som rád, ale nemám kameru. No tak, vyjdi von, rýchlo. Dobre, no veď idem, no tak som vonku a čo teraz? Som a nič. Aj tak, aha. Ďakujem, veľký brat, za kameru. Dobrý večer, dámy a páni, mojou úlohou je v tejto chvíli predstaviť vám dom veľkého brata na Slovensku. Je rozdelený na 2 časti, na časť luxusnú a spartiansku. Ja som teraz pochopiteľne v tej druhej, to vidíte. Je zariadená stroho, spartiansky, jednoducho nič moc, to ste videli už na tom záchode, to nie je záchod, to je len taká latrinka. Poďte sem, tak tu je sprcha Spartianov pod holým nebom, aj v mraze. Navyše, keď sa chcú sprchovať, musia si nanosiť vodu tam hore do toho súda. Majú tu zabezpečené aj varenie, ale pozor, bez plynu a bez elektriny. Jednoducho, Spartania si tu musia podkurovať sami. Poďme ďalej, poďme dovnútra. Teraz vám predstavím zaujímavý kútik. Kútik, ktorý by som s istou dávkou nadnesenie mohol nazvať jedálen Spartanov, ale naozaj len nadnesenie, pretože z toho zariadenia je jasné, že je to tu horšie o 2 hviezdičky, ako povedzme niekde v kasárniach. A teraz pozor, miestnosť plná budúcich nočných tajomstiev a dobrodružstiev. Spálňa Spartanov, slamníky, matrace plné slamy, to neslúži na spanie, ale skôr na takú nevydarenú akupunktúru. To keď sa človek ráno zobudí, tak si bude môcť povedať, to ale bola pikačka. Teraz vám predstavím jednu veľmi dôležitú súčasť domu. To je táto mreža. Mreža, ktorá oddeluje časť spartiansku od tej luxusnej. Cez mrežu môžu komunikovať súťažiaci a finalisti, ale nesmie medzi nimi dôjsť k žiadnemu fyzickému kontaktu. Nesmú si napríklad nič podávať a tak ďalej a tak ďalej. Poďte sem, priatelia, vitajte v luxuse. V luxusnej časti je zariadená komfortne, čisto, novo, nádherne. Presne tak ako táto sedačka. Sedačka, do ktorej by som najradšej vôbec nikoho nepustil. Televízor. Dôležitá súčasť luxusnej časti domu, ale pozor, neslúži na to, aby tu niekto pozeral nejaké televízne vysielanie. Ona bude slúžiť len na to, že finalisti budú môcť počas nedeľnej liveky vidieť môj ksichtík práve tu. A to ich mi je teda veľmi úprimne ľúto. Poďme ďalej. Zrkadlá. To nie sú obyčajné zrkadlá, to sú také prefikané zrkadlá, pretože za každým z týchto zrkadiel je jedna kamera a jeden veľmi unavený, veľmi ubolený kameraman. Napríklad aj za týmto je tam. Názdar, kolega, drž sa, všetko dobré. Poďme ďalej. Kuchyňa. Tak v tejto kuchyni sa musí dobre cítiť každá trúba. Trúba plynová, elektrická, dokonca aj ja, ako trúba živá. Zahrajme sa teraz takú hru, modelová situácia. Predstavte si, že už tu bývajú ľudia, už sú tu finalisti. Jeden z nich, čo ja viem, vysmáža rezne tu v kuchyni. Ďalšia finalistka sa napríklad švachtá v tejto luxusnej vani. Ďalší finalista, ten sa sprchuje tu v tejto luxusnej sprche, netušiac, že veľký brat ho vidí aj tu. Názdar, veľký brat. No a všetci ostatní vylihujú, alebo sa venujú ešte nejakým iným príjemnejším činnostiam v luxusnej spálni. No a keďže je to luxusná spálňa, ja vám teda želám v tejto chvíli luxusnú dobrú noc. Čau. No, tak dobrú ako dobrú, pretože veľký brat pozerá aj v noci. Nielen pozerám, ale na rozdiel od teba som stále v strehu. No, pardon. No, zatiaľ moje príkazy plníš dobre. Ďakujem. Preto ti udeľujem pochvalu. A to? A dávam ti sladkú odmenu. Akú? Choď do záhrady. Tam ju nájdeš. Idem do záhrady, ja mám odmeny rád. Totiž to je veľmi dôležité. No!